No a čo sa týka toho úradu, počkajte, najskôr vám poviem, ľudia, jak som vám hovoril proste, že dneska bude vlog. Chcel som vám povedať, že kde by som, že momentálne posnažím sa odložiť nejaké prachy, aby som prerobil, je tam obrovská povala týmito dverami. Nemám proste nejaký predĺžok na webku, že by som vám to ukázal, proste tam je obrovská miestnosť, asi ako 2 tieto, alebo 3 dokonca. Asi ako 3 tieto miestnosti si predstavte. A treba tam spraviť podlahu, steny, pičoviny a môžem tam aj proste izbu, že by som sa presťahoval proste o 2 metre vedľa. No, ale a predstav si, to som sa spraviť ten vlog o tom, že tam by som vám to ukázal, ak tam asi bude vypadať, že ak by som si to predstavoval a podobné pičoviny. Hej? A predstav si, tak hovorím, že nemám proste ešte GoPro, mám GoPro, ale kameru, teda baterku som požičal bratrancovi, lebo sa išiel potápať do Egyptu. Tak proste hovorím, že no nevadí, natočím to na telefón, že mám piči, tak si predstav, že si išiel telefón, ty hovorím, idem na to a ja som vždy robil vlogy alebo také veci, že nikdy som nemal nič napísané, proste rovno som vyprával, aj keď som kúkal, bolo mi to úplne upiči, vieš, proste na nádych som niečo povedal a tým to haslo. 10 minút. A bang, konec. Nič som nestrihal ani podobné pičoviny. Z 90% teda. No a predstav si, chytím telefon, ty kokot, chytím to, nastavím si, že video, ty kokot, pustím to a proste začiatok nie, jak šéf a predstav si, že kúkam sa, ok, prešlo asi 8 minút, som to vypravil, jak to tam bude proste hotové, jak to bude vypadať, všetko podobné pičoviny, no a predstav si, že idem si to pozrieť, jak to asi vypadá, vieš, že tam je dobrý hlas a tak a pozriem si to a tam normálne fotka. A ja, že to si robíš piču. Že tak ja som tu behal, s telefónom som sa vyprával, ty koko, celý čas si predstav a normálne iba fotku som tam dal. Miesto videa som pustil fotku a jednu jedinú fotku som spravil normálne na stĺp nejaký. Ty koko. Failfish, bro. Bez vloger EU. To je kurva, to nechápem. No a druhá, ľudia, to hneď jak som vstal. Ďalšia vec, to ako vy ani neviete. Ďalšia vec, hovorím, že kápo z Píšskej parky. Neviem koľko mesiacov starý, ale veľký dík za resub. Lebo, a píče by si dal sub prvýkrát, ale to je píčovina, kámo, tvoj nich poznám. Úplne 100%, ne? Takže veľký dík za resub starý, vítam ťa späť, dík za sub prostribu, kámo, veľmi to cením. No a počúvaj, a to ďalšia vec, vy si ani neviete predstaviť, ja som mal ísť 19. na úrad. S tým, že vlastne ja som nebol na zmluvu vo fitku, ja som bol na dohodu. Takže ja som sa furt musel hlásiť na úrade s tým, že hľadám nejakú pracovnú pozíciu. Hej? No a predstav si, že mal som ísť 19. a hovorím, a zabudol som na to, lebo piča mi nepreškrkla dátum, ten predchádza 28. a ona vždy preškrkne ten a napíše nový. No a piča mi ho nepreškrkla, tak som myslel, že tam ide máš 28. Tak ja som prišiel neskoro o niekoľko dní, takže ma vyradili z evidencie, takže musím si platiť zdravotné, sám to je, ja neviem, 50 mesačne, alebo koľko to je, alebo niečo z úradu mám platiť, neviem čo. A hovorím, že OK, a ona povedala, že ale môžete prísť proste k doktorovi, vypýtať si proste o takzvanú ospravedlnenku a že dá sa to zvrátiť. Že ten deň ste sa proste nemohli dostaviť, lebo ste boli na PNG. Hovorím, OK, tak idem k doktorovi. Vysmial ma, že to už je veľa dní, že je to v piči, že mi nemá ako pomôcť, chápeš? Tak ma vyjebali do piče, takže 300 €, pol roka, 300 € v piči, aby som skapal. To je, ja neviem, čo sa udialo, ale toto je neskutočné. A ešte isto niečo zas, čo si ešte dojebalo, neviem čo. Ja jasné, vy čo ste odišli večer, jedna vec bola dobrá, že sa darilo zase v kasíne, čo si sme vyhrali, ale ďalšia vec bola pičovina, že išiel som o 3 ráno, ľudia to vy neviete ani, o 3 ráno, si predstavte, že som išiel najskôr dole, že idem na vecko, sme ešte boli na streame sa mi zdal, koľko bolo vtedy hodín ľudia? Koľko bolo hodín? Neviete? To je jedno. A predstav si, normálne tam bolo nachystané na tanieroch, 2 plné taniere, hodil som tam na Tinder sa mi zdá, vysmažaných, jak sa povie, chleba vo vajci. A hovorím si, že dobre, že nedám si, že mám to v piči a otvoril som hladničku a tam normálne punčaky boli ako kotiny a ja, že čo ti jebe. Že tak tým proste chleba vaj som sa ešte vyhol, ale ten punčak hneď som polku zjebal. Z každého som zjeberal polku, skoro ma odjebalo a ľudia to ja nevidíte, vypol som stream, išiel som si umyť zuby a dívam sa na ten chleba vo vajci a že mám to v piči. Že od zajtra to budem držať stravu už normálne a jebol som aj ten chleba vo vajci, ty kokot. Ja som skurvené prasa zmyslel. Nemôžem byť tak dlho hore, lebo to je neskutočné. Chleba vo vajci proste.